Musím platiť mestu daň z nehnuteľnosti na celý rok, aj keď som byt na jar predal? Daň z nehnuteľnosti, ktorá sa ročne platí mestu alebo obci, v ktorom sa nehnuteľnosť nachádza, sa týka celého kalendárneho roka. Pri predaji či kúpe bytu ste povinní sa z dane odhlásiť, respektíve sa na ňu prihlásiť, podaním priznania na príslušný mestský úrad, a to do konca januára nasledujúceho roka. Daň z nehnuteľnosti bude jej nový vlastník platiť až nasledujúci rok. Správca dane vám vyrúbi výšku dane každý rok spravidla najneskôr do 15. mája. To znamená, že hoci ste byt predali napríklad v marci tohto roka, daň z nehnuteľnosti na celý rok zaplatíte ešte vy, ako jej bývalý vlastník. Novému vlastníkovi vznikne táto povinnosť až na budúci rok. Mestá a obce totiž nerobia alikvotné vyúčtovania, hoci sa vlastník nehnuteľnosti zmenil v priebehu roka. V praxi je však možné, že sa predávajúci s kupujúcimi dohodne, že si daň po jej vyčíslení alikvotne rozdelia. Závisí to najmä od typu a veľkosti nehnuteľnosti, a teda aj výšky dane. Sledujte nás pre viac takýchto hodnotných tipov.